Tože hello, hello, hello. Kúkneme sa na číslo 3, tentokrát Prozen z Rankedu. Skválne, aby sme si urobili porovnanie také akože nepriame GKčko s Prozenom, že čo je pre vás lepšie, čo je pre vás horšie. Keby vám to doteraz nebolo jasné, tak aby bolo. Predsa vám tá linea je celá porozdeľovaná, kade tade hore dole. Vrátanie toho, že do toho celého nám pribudol ešte aj Schlieffen a neskôr na to ešte aj Mecklenburg. Takže je to celkom prdel, zaujímavá. Ja musím teda povedať, že na mňa rozmýšľam, či mám sopl, alebo nemám sopl. Lebo nahrávam to a nechcem to smrkať. Ale pekne. 6400 hneď prvým hitom, no nie je úplne najšpatnejšie. Počkaj, ja to skúsim využiť tak, aby ten mikrofón to veľmi nenabral. Zvuky prírody. Koko z incomparable. To je ten meký krásny. Ó, mamo. No, ja mám taký pocit, že zase má niekto lodičku, ktorú vôbec netuší na čo má. Že? Jej. No jo. Tak priateľ Fajka, toto keby tam bolo doletelo dobre, tak to incomparable práve dohralo. Totiž to incomparable je síce britská bitevka, alebo takto. Ono je to označené ako britská bitevka. Ale realita je taká, že ono je to skoro ako že Battle Cruiser, to znamená bojový krížnik. A ten jeho broadside je tak neskutočne meký, že to je až nechutné. Pekne, našli sme AFK Hindasa, alebo to nie je AFK Hindas, to je len debilný Hindas, dobre. Tak nič. No jo, môžem, to je druhá, hej. Prvá bola pri Kamikaze, toto je druhá. Nahrávanie trvá hodinku a pol, tak keby ste zase niekde rátali, koľko to fajčím, tak ne až tak veľa. No dobre, Schlieffen, tak, Prozen má samozrejme lepšie delička. My máme spraveného Prozena, akože mi tu chceš povedať, Izufik, že ty to máš spravené na sekundárky. Zrovna prvá nemecká bitevka, ktorá má dobre delá, a ty to máš rovna urobené na tej sekundárky. Incomparable cestred mapy, no tak to mi ho normálne, to si snad robíš prdel, kámo. No tak. Ako inak. To sa divím, že mu tam nezapadli ešte ďalšie dva, že hrovno nevymazalo z tej mapy. Neskutočné vlačo. Toto, inak toto ja hovorím, to čo tu nájdeš kámo v rankedoch, to je potenciál normálne, doktor Chocholovšek by sa nezastavil. Pozri sa na to. To sú veci. No, ešte že to tá Venecia stočila. My samozrejme pušieme dopredu bez aktívneho hydra. Ľudia, ja som normálne nebývam na vás v tých akože komentovaných replayoch, ale ako prečo proste nemáš aktívne hydro? Pušuješ proste do krížniku, ktorý ťa má torpeda, do šlifna, ktorý má torpeda z dvoch strán. Jako? Ja teda neviem, či kto tam, kto to však ohavé hydro nemá, krvný hydro nemá. Goliáš tam není, vy ste sa všetci narvali na jednu stranu. Na druhej tí, čo išli stredom, tak tí tam pokapali sami od seba. Pre istotu. Prvú ste zabili Venecku, dobre, tu máme Kremla. To sú tie torpeda, no. Vyhýbanie, výborne. My fakt normálne sekundárkujeme. Ja teda osobne nemôžem asi nadávať náprosť na sekundárkový build, pretože ako dobre veď ono je to Nemec, blablabla, pokiaľ to není ten Mecklenburg, tak akože sekundárky majú nejaký dosah. Ale ja neviem, ja teda osobne tam urobené tak, že GKčko so Schlieffenom sú robení na sekundárky a Prozen práve s Mecklenburgom sú robení na prežitie, pretože Prozen už má delá, ktoré akože už niečo robia. No, len teda oproti GKčku proste nemá ten pancier, čo bolo aj teraz vidno, že proste to bol ten Kremlin, ti teda narval teda peknú. Alebo má ten pancier, počkaj, Mecklenburg nemal ten pancier, niekto z nich je taký akože není úplne, že to Tudek a nepodrží tam všetko možné, opätovne ďalšie torpeda, ktoré idú z mŕtvej lode. Stále nevidím aktívne hydro. Jako, dobre, už teraz tam ostavujú akože dve bitevky. Incomparable, čistý broadside, panenko Maria, nám to zlepilo granáty, no nerozpráva, že to nevymažeš. No, nevymaže, dobre, lebo Wargaming. Tak to je moc. Kriste, pane Bože. Kremlin dopálený. Incomparable sekundárky, to už snáď ani nebolo potrebné. Ja si myslím, že ten pán je taký darca, akože hapeček na lodi, že tam to už bolo akože toto je kompletne kill, jednoznačne, dobre.
Nemôžem povedať, že si zle streľoval, pretože dobre si streľoval trikrát po ňom, len bohužiaľ, no tak ako RNG ti nedoprialo, že mu narveš za 70 rovno na ranu. Aj keď teda stál trikrát po sebe na to, že na tu máš. Zober si zo mňa koľko chceš. Konečne sme zapli hydro. Jako úplne nezmyselne. Výborne. To sa mi celkom páči teraz. Hindenburg je síce naľavo, ale ako my dáme hydro na Kremla. Petr hore torpeda nemá. Takže pokiaľ to hydro si zapolem kvôli Hindesovi naľavo, tak dobre. Pokiaľ si ho zapolem preto, lebo ťa až teraz napadlo, že tá loď má hydro, tak akože super. Gratulka. A tam je Hindias. Sme na hydre od neho. Uh-huh. Hezky. Kremlin bude dead. To je fajn. Oboho, bude dead. Není dead. Bude dead. Tak, už je dead. Dobre. Máme to hydro pustené. Teraz ďalšieho mysliteľa v Hindenburgovi. Kokos, inak ako ja teraz normálne uvažujem nad tým, že ako kam točíš do torped, proč točíš do torped? Jako tie torpeda nemajú takú rýchlosť. A ty si sa napriek hydru otočil priamo do nich? No dobre, no pekne ty. Hezky no. Tak to je celkom zábava. Brocet k Petr Pavlovskovi. Hm? Aj to je celkom fajn, 8800 dole, dobre. Hindenburg, kokos na... Čo ti mám na toto povedať? Jako výsledkovo 246 a ešte stále žijeme. Tak, šup, dead. Ah, no, dobre. Konečne. Tak sa strela, hezky. Petro, Petro nám nehal 180. My nadávame, nevadí. Teraz nás Petro doklepne, to by nebolo, aby nás nedoklepol. Dobre. Takže ako... ako keďže je Petro posledný, tak je to fajn. Ja musím teda povedať, že 275 tisíc s bitevtičkou není špatný výsledok na rankedy, vzhľadom na zostavu, keďže ste tam boli akože bitevka a tri fakt krížniky. Takže HPček tam bolo na získanie hodne veľa, ty si to teda uchrel teda podstatne veľkú časť. A len teda ako... Čo mám povedať na to, že tie nemáci proste, ako dvaja tam hrali úplne bez mozgu, podľa mňa ako minimálne Hindenburg to hral s vypnutým monitorom a Incomparable má nejaký veľký proste, ja neviem, ako že možno mal inkontinenciu k tej Incomparable, alebo ja neviem, nechápem čo proste, možno si menil tú plienku, nerozumiem tomu, prečo tam stal Brocet, akože ešte tam strelil a ešte sa tvrdilo, že teda tak to je to v poriadku, nejak som nepochopil jeho počin. Ja teda môžem len povedať ku koncu, že oni teren kedy sú zábavní, takže včera som to hral na streame, bolo to vidno, ale kokos, ako... No keď si porovnám teraz tú hru s tým gekačkom od Machiho a teraz túto s tým Proisonom, no neviem, čo by som ako porovnával, pretože obidva ste dostali niektoré také lode, ktoré ako... Jako... to je... Dobre. Ukončíme to takto, že dneska je to tretí replay, dobre, je pondelok, není to taká dlhá hra, je to z rankedu, 2280 base expov, pobuchané, akože zarobené, dobre, fajn, 330, 350 sekundárok s proisnom, no dobre, tak ja by som ich asi toľko nemal, ja by som hral presné dela a reload a výdrž na lodi, ale na sekundárky zrovna toto loď, ale tak OK, tak nemôžem povedať, že zle si to postavil, pretože výsledok hovorí o tom, že v podstate dá sa s tým zahrať, týmto buildom, aký na ňom máš urobený. To je práve, vidíš, a toto je práve tá nezmyselnosť toho, že vlastne hráš rankedy, proti tebe sú fakt dvojbunkovci a ty vlastne máš loď postavenú, podľa môjho názoru, nie je dobré. Tým ešte si mal vlastne niekoľkokrát taký ten zlý tik, bez toho hydra, bez blbosti, ale vlastne výsledkovo si robil niečo, na čo by sa normálne každý nadrel reálne v tom rankede, lebo ako fakt zabiť 4 zo 6 a hlavne dať 270 tisíc, to nedáš každú hru. To je ako, chápeš? To znamená, že ja teda výsledkovo geniálne a postavím tie lode, mi to je akože sekundárkovi hovorím. To, zrovna na Proisnovi by som to asi fakt dával na výdrž, že zrovna to hral na akože ala v podstate nemeckú Montanu. Alebo prípadne Thunder Era za pečkami, že proste nechceš otočiť Brocet, chceš proste tie lode ničiť tými silnými delami a všetkým
Gekačka je fakt taký brawler dopredu, že niečo znese, ten šlifen je to čistá proste samovražda, ideš dopredu, pustíš hydro sekundárky na ľavo, na pravo, more, torpeda, ľava, pravá, čo si hneš zabiť, kým zabijú teba, tak to je tvoje, ale ten Mecklenburg je fakt sniper a preto má aj takú akože nižšiu rážu dielo, by to nebolo úplne jak druhá sláva, ale ako zrovna ten prosím je fakt akože taká tá bitevka, čo by mala niekde, ale no zbekne, no, tak ťa budem. Ja si myslím, že dneska je tu úplne všetko. Je tu od kamikaze, ty vole, gekačko, meď. Ja si myslím, že ľudia dneska si pošušňajú. Každý, kto bude chcieť niečo si pozrieť, tak každý si nájde to svoje. Jednoznačne. Dobroš. A ďakujem pekne za posledný replay. A aj za tie screenshoty, okrem toho prvého, ktorý samozrejme je neuverejniteľný, aby som to povedal tak slušne. A vám ďakujem za pozeranie. My sa počujeme samozrejme na strane po obede. No, alebo už po obede vlastne, ale tak neskôr na večer sa počujeme na streame, takže hej, díky moc a dovidenia. Do teraz, pa pa.